Dôvod, prečo som sa dostal tu na toto miesto, je, že nestíham a nemám čas sa venovať sebe, čo je potrebné na to, aby človek sa udržal vo forme. Ja som vo forme bol, strátil som čas a teraz ten čas chcem dobehnúť tým, že znám ľudí, co znajú ľudí a oni mi ten čas vedia skrátiť na to, aby som sa do tej formy dostal, aby som zbytočne nejedol nejaké junky foody. Skúšal som už podobné diety a efekt mali taký, že som tu. Čiže nemali efekt. Váhu momentálne mám maximálnu, podľa mňa. A to je nejakých 108-110, tuším, tak to nejako je. A ideme dole, okolo 95-93, keby som bol, je super. Myslím si, že najhoršie bude nezjesť si nechty. Nezhry si ich, lebo je to o seba disciplíne, ktorú som strátil. Takže byť na seba prísny.